Niekoľkokrát som už to povedal v rozhovoroch pre portál Islabs.sk, že ja nie som nejaký veľký odborník na silový trojboj. Napriek tomu rád si pozriem nejaké výkony, ktoré sú nad hranicou bežne možného. Na východe máme viacerých silových trojbojárov, ktorých výsledky ma upútali v poslednej dobe. Patrí medzi nich aj Rado Ondričko, ktoré aktuálne mám na telefóne. Rado, ahoj. Ahoj, Igor, ahoj. No ja som ti písal, že myslím, že už dozrel čas, aby sme ťa predstavili aj prostredníctvom nášho portálu. Začnem tým, že ja ťa registrujem ako kulturistu, ktorý presedlal na silový trojboj. Prečo? Tak v prvom rade je to asi preto, keďže pozriem sa do zrkadla a vidím, že moje predispozície v podstate nie sú ideálne alebo vhodné na kulturistiku. Čiže asi aj to bolo taký jeden z takých faktorov, prečo som prešiel na silový trojboj, keďže ja som stále cvičil silovo, len potreboval som niekoho, kto by ma usmernil a v podstate pripravil na nejakú súťaž, čiže ale to bol asi ten dôvod, prečo som ukončil kulturistiku. Koľko rokov si sa venoval kulturistike? To nejakých 7, tuším. 7 rokov, no. 7 rokov. 7 rokov a povedz nejaké výsledky, ktoré si dosial, aby tí ľudia vedeli, že nebol si len taký obyčajný treťo- alebo štvrtotriedny kulturista? Tak v podstate najviac sa mi darilo asi v tej juniorskej časti. Prvý titul majstra Slovenska bol tuším 2010 betkov v klasickej kulturistike ešte nad 175 cm. Potom tuším 2011 bola veľká cena Dubnice, kde som už štartoval športovú kulturistiku nad 75 kg. No a myslím, že taký jeden z mojich najväčších úspechov bol Mozolani Classic, tuším 2012, do 90 kg kategória. Keď som skončil na 4. mieste a tam v kategórii som mal napríklad Mariana Čambala, Juraja Vrabla, Maťa Krakovského a ja som skončil 4. Súťažil tam Lesukov, tuším. Lesukov tam bol v kategórii. Jasne, Lesukov. Vtedy ho tam pobil Rasťo Solár a zhodou konosti, ja som niekde bol vpreč, čiže som to nevidel. Bolo ťažké sa v tvojom prípade preorientovať z kulturistiky na silový trojboj? Ťažké, no tak bolo, lebo v podstate išiel som do neznámeho, ale oslovil som vlastne môjho trénera Dominika Poperníka, ktorý sa ma ujal a vlastne mi vysvetlil tie pravidlá, hĺbky drepov a stopky benchpressov a tak ďalej, tu sme začali nejaké tréningy. Ja som v podstate potreboval prekopať celú techniku, lebo všetko som mal zle. Ja som zistil, že po 8 rokov neviem drepovať, neviem robiť bench press súťažný. Veľmi zle som robil vlastne mŕtvy ťah, respektíve ako kulturista som ho cvičil minimálne, čiže v podstate my sme museli odznova všetko začať. Čiže on ma navedol na tú cestu a tak to išlo postupne ďalej. Na Slovensku pôsobia viaceré federácie, viem, okrem IPF-ky je tu GPC, je tu VUAP. V ktorých federáciách súťažíš? Tak najväčšie úspechy mám vo VUAP-ke a toho roku som bol aj GPC, kde som vyhral vlastne absolútneho majstra Slovenska. Tak poďme hovoriť o tých výkonoch. Ja viem, že tvoja hmotnosť sa stabilne pohybuje nad 120 kg, tak? Od tých 117 do tých 120 a pol mám súťažnú a súťažím v kategórii RAW, Muzov, Open do 125, čiže stále mám nejakú rezervu 4 až 5 kg, mám stále rezervu. Aké výkony ty si najviac ceníš? Moje výkony, drep 350 kg, to sa mi podarilo minulý rok v Prahe na majstrovstvách sveta, kde som zapísal nový svetový rekord. Super. Bench press, to bolo teraz v Poľsku, pred mesiacom na majstrovstvách Európy, všetko VUAP. Tam som zatlačil 202,5 kg. Nie je to nič extra, ale postupne sa zlepšujem, čiže to ma najviac teší. A mŕtvy ťah na majstrovstvách Slovenska u federácie GPC, kde som potiahol 305 kg. Tiež nič moc, ale postupne sa to zlepšuje. Moja hlavná disciplína je drep a od toho odbijam podstate všetko ďalej. Ja viem, že siloví trojbojári dozrievajú s vekom. To znamená, že ty máš, zamyslím sa, tesne pred 30-tkou, tak? 27 mám. Tak, dobre som si pamätal. Takže vlastne tvoje výkony, tie najlepšie by mohli prísť okolo 35 až 40 rokov. Kde sa vidíš? Aké výkony by si chcel dosiahnuť, povedzme, za tých 5-6 rokov, alebo aj povedzme za 3? Dobrá otázka. Moja odpoveď, no momentálne pracujem hlavne na technikách,
keďže už mám aj druhého trenera, čo sa týka hlavne tých technik a podobných vecí, Davida Bendika z Giraltovie, čiže vlastne mám dvoch trenerov, ktorí mi pomáhajú. A kde sa vidím, no uvidíme časom, urobím preto všetko, ale hlavne nechcem sa zraniť a mám nejaké čísla v hlave, aj moji tréneri, a podľa toho vlastne sa budeme odvíjať ďalej. Tak, poďme hovoriť o tých číslach, z toho dôvodu, že práve tie čísla ma zaujímajú. Tak si myslím, že taká reálna vec je u mňa 400 drebrav, to by som chcel, to mám momentálne taký veľký dlhodobý cieľ. Či sa mi to podarí o 3, 4, 5 rokov, to neviem, ale verím, že sa mi to podarí. Takisto potrebujem zapracovať na bench prese, keďže vzhľadom k svojej hmotnosti a hlavne tej figure vrchnej časti tela by som mal tlačiť aspoň 220-230 kg, kde uvidíme, čo sa dá robiť tam. No a mŕtvy ťah, ja som dosť klasický ťahač, ale momentálne tréneri ma tlačia na sumo, kde mám dosť silné nohy a viem to tam viac využiť, čiže tiež by som sa chcel pohybovať o tých 320-330 kg, čiže uvidíme časom, hlavne sa nezraniť. A ešte v podstate som teraz začal prípravu, lebo 17. oktobra mám majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať u nás v Trnave, Federácia WAP a VPC. Čiže v podstate tam smerujem prípravu, no idem obhajovať v podstate minuloročné striebro plus vlastný svetový rekord by som chcel prekonať v drepe. Potom v podstate mám ešte jednu súťaž, ktorá vybehla mi teraz nedávno, XPTčko v Poľsku, kde je priama kvalifikácia na Arnold Classic do Ameriky. Že... No výborne, výborne, to znamená, že motivácia tam je. Držím prsty, nech to vyjde. Proste súťaže na Arnold Classic, to je veľká výzva. Viem, že na Slovensku ten silový troboj je dosť rozštiepený, to znamená, že hovoril som na začiatku, že existujú tu viaceré federácie, ale Siskovci sa vlastne nejakým spôsobom spájajú alebo spojili s Veľgošovcami, myslím, že tam sú ešte aj Matejovci a myslím, že to bolo niekedy pred letom, boli zorganizované nejaké majstrovstvá Slovenska alebo nejaká súťaž podľa pravidel GPC, ktorá vlastne bola tá súťaž otvorená pre všetkých trojbojárov, tak? Dobre si pamätám? Presne tak, bolo to v apríli, tuším, v Nových Zámkoch. Tak, ja si myslím, že to je cesta, ktorou by silový troboj mal kráčať, to znamená, mali by byť otvorené súťaže pre každého, práve kvôli tomu, aby ste sa vy, siloví trojbojári, ktorých na Slovensku nie je nejak veľa, stretli a v podstate, aby ste si to za nejakých, povedzme, rovnakých pravidel platných pre všetkých rozdali. Tvoj názor? Súhlasím úplne. Ako, ja som veľmi krátko v týchto federáciách, čiže ťažko ja hodnotím tieto veci, ale súhlasím proste, nech sa zúčastnia všetci, nech sa porovnávame medzi sebou. To je základ. Okrem teba, čo sa týka tej kulturistickej minulosti, registrujem trojbojára, alebo aktuálneho trojbojára, Nora Zajaca. Čo povieš na jeho výkony? Ako my sme veľmi dobrí kamaráti, už sa poznáme aj z tej kulturistickej minulosti. On v podstate robí tie drešty. Ja to uznávam, ale hovorím, ja som zastanca rauky. Čiže je určite dobrý, ako o tom nepochybujem. Výkony má super, tiež je v podstate na začiatku. Začal trošku neskôr ako ja mu fandím, ale hovorím, u mňa je tá rauka. To je u mňa vlastne meranie síly, si myslím. Rozumiem. Ďalším, ktorý používa dresy, je Janik Belgoš. Ja v podstate, keď som videl tie výkony, ktoré on dáva, ja som krútil hlavou, som proste tomu nerozumel, že tak mladý chlapec môže dávať takéto výkony. Tvoj názor? To je to extrém, určite. V prvom rade talent a Janik má, si dovolím povedať, asi jedne z najlepších technik, aké som kedy videl. Hlavne čo sa týka toho bench pressu, ten je extrémny v jeho podaní, čiže klobúk dole pred ním. Dobre, silový trojboj nechajme silovým trojbojom. Nepochybujem, že sleduješ aj kulturistickú scénu, tak alebo nie? Sledujem, ale už menej, dá sa povedať, že menej. Jasne, však celý Instagram, celý Facebook mám priateľov, kulturistov, čiže stále mi to vyskakuje. Pozriem si to, ale už nie som taký nadšenec ako kedysi. Čo povieš na Križanka, čo povieš na Ileša? Super otázka. Keďže obidvoch, tak dá sa povedať, že trošku poznám, tak Križanek je pre mňa super talent. To asi vie každý, to sa zhodneme všetci. A Igor je takisto talent, ale mi príde trošku väčší drič, keďže ja ho registrujem ešte ako fitnessáka a viem v podstate z akej postavy sa vlastne tvrdohlavo dostal až tam, kde je vlastne dnes. Čiže hovorím, obidvaja sú u mňa top momentálne na Slovensku. Rado, ale ja viem, že ty si sa v minulosti angažoval aj ako tréner. To znamená, že ak si dobre spomínam, Dolinská potom, ako vlastne skončila súťaženie v asociácii,
Abo nie, to nie je pravda. Ty si už pripravoval, keď ona súťažila v asociácii a potom si ju pripravoval aj ďalej. Myslím, že pod tvojim vedením získala titul majsterky Slovenska a poprvýkrát mala nejakú formu, ktorú by som povedal, ktorú by som mohol ohodnotiť ako životnú. Dobre si pamätám. Veľmi dobre si pamätáš, tak to bolo. Aktuálne získala vo fitness pro kartu. Myslím, že Stanka si to zaslúžila asi najviac, čo sledujem tie dievčatá. Hovorím, teraz to nejako extra nesledujem, ale videl som Stankin vývoj a zažili sme aj pekné chvíle, zažili sme aj krivdy a ja jej od srdca blahoželám a som veľmi rád, že dosiahla na tú pro úroveň. Si to zaslúži určite. Uh-huh. Pripravíš aj nejakých kulturistov, alebo v podstate definitívne si s kulturistikou skončil? Bohužiaľ, po zlých skúsenostiach z minulosti s niektorými chlapcami, ktorí si trošku uleteli, však poviem to na rovinu, tak som sa rozhodol, že nebudem pripravovať na žiadne súťaže nikoho a maximálne som ochotný pomôcť mladým chlapcom, čo sa týka silového trojboja. A mám aj momentálne v maličkej príprave jedného 17-ročného chlapca, ktorého by som chcel na druhý rok ukázať na Slovensku, ešte v dorastenecké kategórii, čiže chcem sa oberať tým smerom a kulturistiku už niekam iným. Už nemám veľmi záujem o to. Uh-huh. Bolo by dobre povedať, že ty pôsobíš v Prešove, tak? Tak, Prešove, uh-huh. No. Kde ťa nájdú ľudia, ktorí by sa chceli s tebou stretnúť, prípadne chceli by využiť tvoje služby ako trenera? Tak pôsobím vo fitness centre Fit Home na sedlisku 3. Že tam som od februára, som tam veľmi spokojný, sme tam výborný kolektív na čele s perfektným majiteľom Martinom Typikášom, ktorý mi fakt dáva kráľovské podmienky, čiže som v kľude a si myslím, že aj to je odozva vlastne mojich výkonov, lebo v podstate všetko ide z hlavy, regenerácie a tak ďalej, čiže Fit Home Prešov, blízko 3, proste Jovská. Uh-huh. A bývaš v Prešove alebo v Šarických Michalovoch? Ja bývam v Šarických Michalánoch, čiže každý deň v podstate dochádzam do Prešova. Aha. To je 20 km, čiže Počúvaj, Rado, Šarické Michalány, ja viem, kde sú, kvôli tomu, že roky a roky som tam trávil prázdniny. Otec a mama sú priamo zo Šarických Michalán. Mama je za Slobodná Reváková, otec je Kopček, to je jasné. Oni bývali tam na križovatke, ktorá vedie k železničnej stanici a Revákovci bývali pod kostolom. To znamená, že ak je hlavná cesta hneď, myslím, že druhý dom pod kostolom, to je... No a ja bývam asi 8. dom pod kostolom, čiže po pravej strane. OK, a keď si dobre pamätám, tak na konci ulice aj križovatka je Kaštieľ, tak? Presne tam, nedaleko Kaštieľa bývam. Dobre, viem, pôjdem okolo, zastavím sa. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Rada Ondrička, top silového trojbojára zo Slovenska. Rado, ďakujem pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí, ja zaklopem, aby si sa nezranil a v podstate rád sa pozriem na video alebo naživo, chcel by som vidieť tento výkon drep 400 kg, to by bolo fantastické. Igor, ďakujem veľmi pekne za možnosť tohto rozhovoru a pozdravujem všetkých fanúšikov Izlapsu a ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem pekný večer.